Ahojte, mám pre vás opäť veľmi jednoduchý recept a dokonca nepečený. To vám chcem len ukázať, že som sa opäť poranila na novom stroji. Jupi, je veľmi kvalitný, musím uznať, že som sa kvalitne porezala. Nazvala som ich nepečené loptičky a čo na to potrebujete? Sú takéto keksiky, ktoré som našla v Lidli. Ono, sú to také klasické, tie okrúhle keksy, čo sú spojené s nejakým čokoládovým krémom. V takomto stroji som ich postruhala alebo posekala úplne absolútne nadrobno. Napriek tomu, že tieto keksy obsahovali už krém, nestačilo na to, aby som z tohto nasekaného cesta v úvodzovkách mohla vytvarovať guličky, tak som pridala biely jogurt, pretože som nemala napríklad jemný tvaroh doma, ale ako máte, kľudne ho tam použite. A keďže biely jogurt nemá takúto sladkastú chuť, tak som pridala lekvár. Toto všetko som zase zapracovala do cesta tak, aby bolo dostatočne vlhké na to, aby som tie guličky mohla vytvarovať, aby sa udržali. Takúto bielu čokoládu som si roztopila klasicky tak, že som dala do hrnca vodu, do hrnca s vodou ďalšiu misu a do nej som dala čokoládu, ktorá sa mi pomocou tej pary vlastne v tom vodnom kúpeli roztopila a zatiaľ som si vytvarovala guličky. Čokoládu som nechala trošičku vychladnúť a potom som ňou obalila všetky guličky. Teda aspoň tie, na ktoré mi tá čokoláda vyšla. Lebo tých guličiek bolo trošku viacej ako tej čokolády, ale nemala som viacej bielej. Aby vyzerali loptičky ešte trošku krajšie, tak som ich posypala týmito ozdobami, ktoré ešte mám. A hotovo. Všetko mi zabralo dokopy asi 30 minút. Naozaj to nie je žiadna veda, je to urobené rýchlo. Dokonca je to značne lacné. Tie keksy som kúpila, myslím si, že za €39. Takže v prípade, ak náhodou a chcete na niekoho urobiť dojem, tak si myslím, že je to tá správna cesta. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Vidíme sa zase najbližšie. Ahojte!